je, že zase nefunguje mikrofon, takže doufám, že se uslyšíme, obzvlášť až potom vypnu klimatizaci. Všichni vás vítám na první bloku expertů a jenom na začátek něco řeknu ve stručnosti k organizačním pokynům. Pro ty, kteří tento předmět mají zapsaný, všechny pokyny najdete v ISU ve studijních materiálech, takže si to prosím přečtěte fakt jo, i když už to máte zapsané po několikáté, protože některé ty věci jsou nové a vyhnete se pak zbytečnému přepracovávání těch průběžných úkolů, a které podle předmětové ankety nejsou tak složité a které by měly být přínosné nejen vám, ale i všem ostatním. Takže bych vás chtěla povzbudit, abyste se nebáli těch věcí, které třeba vypadají složitě, jako rozhovory s přednášejícími nebo live blogging, protože v důsledku je to možná mnohem jednodušší, než se snažit napsat dobrou esej, což byla nejčastější taková chyba v bakalářských úkolech, že eseje nebyly eseje, ale shrnutí z přednášky, tak se na to prosím dejte pozor. A další věc, hledáme někoho, kdo by Terce pomohl dělat videa z přednášek, protože pro jednoho člověka je to opravdu složité, takže kdybyste náhodou o něco takového měli zájem, tak mi prosím napište. Samozřejmě je to místo všech jiných úkolů. A hodnocení přednášky můžete opět psát na bit.ly/dnešní blog. Kdybyste chtěli vědět, co nás čeká ve zbytku semestru, tak blogexpertu.cz. A teď už předám slovo Andreje Hrčkové z Univerzity Komenského v Bratislavě. Jo, děkuju. A ona se všichni. Ja som vaša kolegyňa z klinečnej informačnej vedy. A možno predtým, ako prejdeme k mojej prednáške a vysvetlíme si napríklad všetky na obrázku, by som vás chcela poprosiť, začneme takou aktivitou, na také rozprúdenie možno. Napíšte na papier každý 5 vecí, v čom ste dobrí. Nemusíte na papír. To asi radia, v čom sú dobré. Prosím? Thank you.
funguje. A ne, tak, tyko, ještě to funguje. Právě. Aha, to je to. Funguje, že asi, ano. Musím být velmi blízko. Potřebujete čas? Kdo ještě potřebuje čas? Dobre, takže už máte ty. Dobre, takže boli by tu aj takí traje dobrovoľníci, ktorí by prišli sem so svojím papierom? Nemusia byť, ja teda vyvolám, ale... Dobre, tak tohto pána čo žuje? Ano. Ne, já jsem vás poprosil. Já vás poprosil. To byste mi velmi zklamali. Nezvolte se na mě. Tak si vyberte jednoho ze svých kamarátů. Dievčinu. Odvážila by sa niektorá? Podľa mňa by ste sa odvážili. Ja? Poďte, nebojte sa. Pak nepôjde o nič zlé. Nič vám tu nespravia. Do tretice. Tak som si všimla. Tak, ide o to, aby ste povedali teda, že v čom ste dobrí. Tak, môžete začať? Alebo zlí? A povedzte to teda akože pre všetky. Tak ja som dobrý v křičení, třeba. Výborné. tak jedno? Ja myslím, že to je to pošadie třeba. Aha, dobré. Môžete žiť, ale... To jedno. Tak ja som veľmi pracovitá. Super. A ostatní? Si prosím všímajte týchto ľudí a všímajte si, viete, čo si viete všímať? Viete, o čo je prednáška? Že či vás presvedčím. Dobre? Ja som dobrý špiť piva. Dobre? Ja som dobrý v práci s nožem. S nožem? Nebojím sa. Práce, neviem, prečo. Tak to je tiež práca. Nech sa páči. Tak ja som dobrá v pečení. Ja
jsem lepší než pití piva, pití borovičky. Já si myslím, že jsem dobré květění. Já jsem dobrá, protože chápem lidi. Já jsem dobrý, že nechodím do školy. To jsem skvělý vybral. Tak jsem dobrý v tom, že jsem egocentrický. Tak já tu mám ještě, že jsem dobrá v športě. Já jsem dobrý v spání. A úplně nejlepší jsem balvaník. Výborně. Já už nejsem něčem dobrá. Já mám posledné programování včera. Výborně, takže len... Koho presvedčil teda prvý prednášajúci? Zdvihnite ruky. Presvedčil o čem? Presvedčil o tom, že je dobrý. Že v čom je dobrý, áno? A prečo vás presvedčil? Meno Mala. Zakričte, prečo vás presvedčil? Ja? Áno. No, tak mluvil tak jako rázně a přesvědčivě. Aha, ano, tak rázně. Prosím. Výborně, dobrý point. Ano, vás, kde to přesvědčil? A vás? Mě nepřesvědčil, protože lože, jenom to poslední, co řekl, byla pravda. Co když jsem lahal? Vás, kde to přesvědčil? Iba tak? Lebo... Že to už spolu já. Aha, áno. Dobre. Druhá prednášajúca presvedčila vás? No? Prečo? Tak nevám. Ale tak sa niečo... Tretí prednášajúci vás presvedčil? Presvedčil vás. Dobre. Základ dôvodu, povedzte. No, zdalo sa to od srdce. Pekne. Áno. To nie, pretože i když je dobrý tým špibátorov, že sa tak umí programovať javy. Dobre, veľmi dobre. Ja vám ďakujem veľmi pekne našim dobrovoľníkom. Já vím, já tak to je. Ten úvod byl dobrý na to, abyste si všimli, čo všetko se teda všímáte, možno keď si pozeráte na to, že či je ten člověk presvedčivý, alebo že či je daná informácia presvedčivá. V reálnom živote, aby sme si to mohli porovnať možno v elektronickom prostredí, pretože to, ako keď si to môžeme zhrnúť, tak v podstate, čo ste hovorili, teda, že znelo to presvedčivo, že teda možno, že to sebavedomie z neho, z toho človeka išlo, možno ste si, teda, tuto neboli veľmi zjavné gestá, ale niekedy, teda, keď človek gestikuluje, tak aj tie gestá, pohľad oči do očí, nebol tu presne, ale tá reč tela napríklad a tieto prvky, akože, viete cítiť, hej, z neho. Viete napríklad presne, že je to váš spolužiak. Takže viete, že v čom je dobrý, povedzme. V elektronickom prostredí niektoré takéto veci odpadajú. Niektoré zmysly nemôžete používať, napríklad, ja neviem, hmat, alebo hmat teraz ste možno nepoužívali, ale so zmyslom najviac používate zrakový zmysel. Takže sa spoliehajú vlastne tí tvorcovia robili sídel na vizuály hlavne. Ale teda akože, alebo samozrejme na slova, hej, samozrejme. Ale ťažko človeka presvedčí, alebo dnes už ťažko človeka presvedčí, iba to, že keď niekto povie, že je to výborné, je to, neviem, lacné, alebo je to najlepšie, hej. Tieto prídavné mená akože nie sú všetko, ten text nie je všetko. Dá sa to tomu trošku pomôcť, tej presvedčivosti v tom elektronickom prostredí.
No, takže teraz skúsme prejsť, že čo si myslíte, že tento obrázok? Ešte zase sa vraciame trošku do toho reálneho prostredia chvíľku. Skúste iba tak hodiť, že nejakú vôbec to je jedno. Vy ste nechceli prísť, tak... Povedz na to sa. Áno, áno. Co to je? Já nevím, je to skupina let nebo plast? Plast? Mm-hmm. Možno, že je to i z plastu, ale skôr nie. Zkuste ešte. Ta mucha, prečo je tam ta mucha? Dievčatá, vy ste také múdre. Povedzte. Iba tak. Vy. Hoci čo, vôbec sa nemusíte hambiť. No, vy máte nejaký nápad, no povedz si. Ja, neviem. Nebáte. Dobre, Badena tak. Badena kráse. Ako prosím? Badena kráse. Badena kráse. No, ono je to vlastne, súvisí to presne s tou presvedčivosťou. A je to teda akože zblízka. Vyslá zblízka. A v podstate dizajneri vymysleli, že keď ti tam dajú túto muchu, tak to presvedčí tých pánov, aby sa teda triafali tam, kam majú. Takže takéto jednoduchá vec v podstate dokáže prímeť toho človeka, aby urobil to, čo akože je zamýšľané, hej, povedzme. Je to skôr akože taká veľmi, veľmi jednoduchá vtipná vec. Takže prichádzame k tomu, že čo je to vlastne akože tá persuázia. A je to vlastne presvedčanie bez použitia nátlaku alebo nejakého podvodu. A ak teda použijeme nátlak alebo podvod, tak je to manipulácia však. Takže táto persuázia je aplikovaná aj v technológiách. Vznikajú persuazívne technológie v rôznych oblastiach, napríklad ekológia, alebo, ja neviem, zdravý životný štýl, nejaká aplikácia na skončenie fajčenia, mnohé veci. Takže, a teda samozrejme marketing, hej. Dokonca možno raz budú použiť aj v knižnice, kto vie. Som si prečítala túto jednu knižku, pre mňa bola veľmi taká prelomová, lebo tento pán, sledoval manipulačné techniky rôznych ľudí. On sa teda infiltroval, vyslovene sa infiltroval medzi predajcov, ktorí teda nejakí takí podobní predajcovia, alebo pozoroval sekty, alebo rôzne iné výskumy z tejto oblasti, teda akože takto vznikla tá kniha. A zistil teda tých 7 manipulačných technik. A ono v podstate akože môžeme vidieť trošku akože iná aplikácia v oveľa jemnejšej podobe, v takej, že kde naozaj sa to ten používateľ má nejakým spôsobom obmedzený pod kontrolou, alebo teda nie je na ňo používaný nátlak, ale analogicky sa dá vlastne vidieť tam nejaké spojenie. A napríklad akože prvá technika manipulačná bola reciprocita, teda akože spoliehanie sa ľudí na reciprocitu. To si všimol na ľuďoch Hare Krishna, teda neviem, či poznáte Hare Krishna, asi hej. A neviem, či vás už zastavili, mňa hej. A dvakrát som si kúpila od nich, teda raz knihu a raz nejaké CDčko. A potom som si teda prečítala, že oni sa vlastne spoliehajú na tú reciprocitu, že oni vám to dajú zadarmo, teda dajú vám to do ruky, ale tak vy nechcete teda, aby ste to mali zadarmo, čiže si kúpite niečo, čo ste vlastne nechceli. Nakoniec akože, alebo koláčik, hej, povedzme. A vlastne, keď by sme to chceli do také akože jemnejšej podoby, tak mnohé veci na nejakých weboch sú zadarmo. A prečo sú zadarmo? Nie preto, že by vám ich chceli dávať, hej, prečo by mali byť zadarmo, ale preto, že oni od vás očakávajú nejakú spätnú väzbu. Ja neviem, či už
zapísanie sa do newslettera, a vy keď budete tam akože sledovať tie mobilky alebo niečo, tak tam už nakúpite, alebo tam teda získate nejaké informácie, budete sa cítiť zaviazaný, povedzme trochu, tomu tvorcovi, tak si tam možno nakúpite. Alebo, ja neviem, v optimalizácii webových stránok odkazy, reciprocita medzi odkazmi, hej? Že ja odkážem na teba, ty odkážeš na mňa. Ďalšia taká manipulačná technika je teda postupných ústupkov. A to vlastne si všimol na riadoch tu prváre. To sú také riady, ktoré vlastne nejaké také panie povolávajú, alebo páni ponúkajú vám riady zo strašne predražené priemernej kvality. A teda akože vy, keď sa odvážite odmietnúť, tak poviete, že aspoň teda dajte kontakt na kamarátku. To je to, čo som teraz použila napríklad na vás. Že aspoň pošlite. V oblasti teda takých tých technológií persuazívnych môžeme vidieť takú jemnejšiu techniku na teda v takých aplikáciách, že napríklad fitness aplikácia. Že ľudia vedia, že nebudete nezačnete hneď 30 minút cvičiť, hej, proste akože, alebo teda aj keď začnete, tak prestanete za chvíľu. Ale teda táto technika postupných ústupkov sa dá využiť aj na dobro, napríklad. A teda oni napríklad vám môžu povedať, že na začiatku stačí 20-sekundový stretching. No kto už akože nezvládne 20-sekundový stretching, tak vy vlastne akože 20 sekúnd začnete cvičiť a potom vám už majú, už vlastne vám pridávajú ďalšie a ďalšie a skončíte pri tých 30 minútach. A je to dobré pre vás, hej, povedzme. Záväzok, dôslednosť, ďalšia technika. Je zase si všimol na bratstvách, americké bratstva. Asi ste o nich počuli. Musíte splniť niekoľko hrozných úloh, aby ste sa dostali do nejakej skupiny. A prečo to vlastne tí ľudia robia, hej, akože načo? Ale už sa raz rozhodli, už proste sa upísali a už to splnia, aj keby to neviem, čo malo byť. Takže proste chcú do toho ísť. No a ja neviem, taká persuazívna technika je zase, že na webovú stránku sa zapíšete, aj do wishlistu si dáte nejakú knižku, alebo teda zapíšete sa do aplikácie na zbavenie zlozvyku, vypíšete nejaký dotazník, ktorý teda akože čo chcete všetko tým dosiahnuť. A tým, že už ste napísali ten svoj záväzok, tak už vlastne chcete pokračovať ďalej. Teória sociálneho schválenia, to je zase, keď teda akože tam taká manipulačná technika zase sa využíva v sektách napríklad. Prečo ľudia páchajú kolektívne samovraždy? Prečo by to mali robiť? A on si vlastne všimol, že tí ľudia tam ležali v podstate akože taký, že za sebou, hej, že už vlastne, že také, že v podstate práde ako keby. A oni tej sekty akože to majú veľmi dobre premyslené, dopredu dajú takých úplne najväčších fanatikov do tohto náboženstva, do sekty skôr, a tí, o ktorých vedia, že tí určite akože ten jed zoberú pre tú cirkev. No a vlastne akože keď to urobia tí prví, tak tí ďalší, čo sú v tom rade, povedzme, už pri tom konci sveta a tak, tak tí to teda po nich zopakujú. Pretože ľudia sú v podstate obce. Väčšinou. A takisto vlastne sa to dá využiť zase akože pri dizajne tá autovitosť, že ja neviem, keď tam máte nejaký sociálny plugin a už toľko ľudí má rado túto stránku, no tak to asi bude super, hej? Takže takéto veci sú vlastne ako celkom akože podvedomé v podstate, ale proste funguje to. A nie je to zase akože také zlé, samozrejme, cez celý vlastne. Veľakrát akože sa pre niečo rozhodujeme na základe obľúbenosti. Napríklad na základe sympatí. Predajcovia väčšinou sú sympatickí ľudia. Aj psychopati sú inak sympatickí ľudia, že pre. A toto si teda samozrejme všimli aj tvorcovia tých produktov a snažia sa ich mať čo najkrajšie. Nemá to žiadny logický základ, že krásny produkt by mal byť aj použiteľnejší napríklad, alebo lepší, ale v podstate funguje to, hej? Apple produkty samozrejme, napríklad.
Takisto, keď sa, je väčšia pravdepodobnosť, že vás niekto presvedčí, ak sa vám podobá nejakým spôsobom. To je veľmi zaujímavé, ja som si to všimla, keď som išla do banky, chceli nejaký produkt, teda akože ponúkli mi nejaký produkt a začala sa so mnou rozprávať tá pani. A tak akože tak sa rozprávali, že a ja som učila a tak a všetko tak, a bola strašne akože podobná. A tak som akože dobre, že prečo nie, hej? A to bolo také akože také podvedomé, také postupné. A vlastne potom samozrejme som odstúpila od tej zmeny, blbosť to bola, ale teda ide o to, že keď je niekto vám podobný, a dokonca môže mať aj podobné gesta, napríklad vy sa opriete takto, ten človek sa oprie takto tiež, hej? A ako veľmi je to zaujímavé, že toto funguje na presvedčenie. Ako na stránkach to samozrejme neuvidíte, ale napríklad, ako môžete ich prispôsobiť, personalizácia, hej? Dizajnu, ale napríklad aj jazyka. Niektoré aplikácie používajú slang. Jazyk používateľa, teda tie, ktoré sú samozrejme určené pre mladých ľudí, tak tie používajú slang a vlastne tým si ich získajú viac. A takisto môžete byť obľúbení, aj keď skladáte komplimenty tomu človeku, ktorého chcete presvedčiť. Je tiež zaujímavé, že takto ho vlastne môžete dostať tam, kam chcete akože. A v online prostredí sa to prejavuje napríklad teda v gamifikácii. Dostávate nejaké oznaky, nejaké body, proste stále vás chvália, aký ste úžasní, a to akože vám tak hladká, škrátka to ego a rádi tam zostanete. Aj teda zdanie nejakej autority môže viac presvedčiť, alebo až manipulovať. Napríklad dokonca stačí, keď má niekto titul doktor Edgar, hej? Napríklad. A akože je to taká autorita, povedzme, pritom nemusí mať ten titul vôbec akože z toho, čo mu robí. A to si napríklad všimol tento Cialdini na Milgramovom experimente, kde vlastne stačilo, aby tí ľudia, ktorí to viedli, boli v plášti. A to boli iba bežní vedci vlastne, ale teda boli v plášti, už to boli akože nejakí doktori. A v podstate tí ľudia, ktorí sa zúčastnili toho experimentu, tak mali dávať elektrošoky, najprv iba maličké, tomu človeku, čo bol za stenu. A teda akože potom ich pridávali, čo je zaujímavé, akože aj keď nechceli najprv, ale stále sa obrátili na tú autoritu, teda akože naozaj mám to robiť, mám, neviem. A ten človek na druhej strane už akože až kričal, hej, možno od bolesti. Ale teda akože autorita povedala, že teda, že áno, dobre, tak dávali ďalej tie elektrošoky, akože v podstate ich už aj zabili. Potom teda mi povedali, že teda, že tam bol herec, ale oni by ho naozaj zabili. Hej, to je akože extrémna forma. Takže ľudia sa spoliehajú na autority a keď na nejakom webe vytasíte nejaký certifikát, tak hneď ste dôveryhodnejší, hneď ste, a dôveryhodnosť súvisí s presvedčivosťou. Takže to je taká ďalšia vec. A samozrejme, keď je niečo vzácne, tak tiež vás to presvedčí, možno k nejakému nákupu alebo tak. Offline prostredí, bežná reklama, exkluzívne, potom tie zľavomaty, hnusná pizza, ale chcete si ju kúpiť, lebo iba 2 minúty už máte na to. Takže to vás tak môže presvedčiť tiež na niečo, čo si nechcem. No v podstate, akože, keď robíme nejaké webové stránky alebo také aplikácie, tak všetko samozrejme platí. Hej. Musia byť nájditeľné, musia byť super použiteľné, musia byť bezpečné, použiteľné, jednoducho použiteľné. Ale teda akože už je tých stránok a produktov toľko, že vy musíte sa zase niečím odlíšiť, tak preto vlastne akože sa prišlo s touto persuáziou, ktorá teda akože vôbec nepopiera tie ostatné, dokonca sa s niektorými vecami je prelína. Povedzme, že použiteľné produkty sú často jednoduché a jednoduchosť je tiež vlastne akože presvedčivá, to vám ešte ukážem. V podstate táto téma akože nie je až taká nová, ako sa zdá. Už Aristoteles povedal, že keď chceme presvedčiť ľudí, a to bolo v retorike, ale keď chceme presvedčiť ľudí,
tak máme apelovat na ich logos, na ich myslenie, na ich pathos, na emócie a na etos, kredibilita. No, prejavuje sa to teda aj na webových stránkach. A napríklad akože logos, apel na logos vytvoríte tak, že ponúknete tomu človeku dostatok informácií. Na jednej strane je pravda, že ľudia nečítajú informácie na webe, ale na druhej strane niekedy, keď sa majú rozhodnúť pre niečo, tak potrebujú. Niektoré typy ľudí potrebujú dostatok informácií, aby sa pre to rozhodli. Tá jednoduchosť, tá použiteľnosť tiež vlastne s tým súvisí, áno, viditeľná cena, nežiadne nejaké klamanie. Výhody oproti ostatným, samozrejme, hej, v sebe aj všetko. Pátos zase apeluje na druhú stranu mozgu, na tú pravú. A tam skôr akože okrem toho, že dávate dostatok informácií, tak zase snažíte o nejakú vizuálnu atraktivitu. Nie vždy, samozrejme, je to takto aplikovateľné, v niektorých aplikáciách viac, niektorých menej, ale ten dizajn by mal teda pozvať, skúmať ďalej, alebo teda možno osloviť tie vizuálne zmysly, tú imagináciu, proste niečím rýchlo, hneď, lebo ľudia sa tam nestravia zrovna akože hodiny času. No a to docielime tak, že počúvame tých používateľov. Napríklad, teda akože určite si počuli o user experience a výskumoch user experience, tak tiež skúmajú používateľov pri tvorbe, napríklad pri návrhu systému. Napríklad sa zistilo, že vytvorili nejaký systém a stále používali tí ekonomové šanóny. A prečo ich používali? Lebo potrebovali nejaké kódy. A toto tam nebolo vôbec zakomponované. Teda treba stále počúvať tých ľudí a pre nich to urobiť, tak aby to bolo podľa ich potrieb. A teda ethos je teda apel na tú dôveryhodnosť. Napríklad možno poznáte Mint, to je vlastne taká aplikácia na osobné financie. A tam vlastne akože predsa len človek akože nedáva takéto informácie na web, len kvôli tomu, že nejaká aplikácia je možno dáva, ale pri tomto sa už naozaj skoro každý rozhodne, že či dá alebo nedá. No a preto to museli naozaj vytvoriť tak, aby to bolo dostatočne presvedčivé. Teda nie je tam žiaden teraz akože apel na pátos, povedzme, musí to byť naozaj také profesionálne skôr. Ale vidíte, certifikátiky, ubezpečenia, referencie, posudky, komunita, všetko tam je. Takže na to, aby sa tam človek teda prihlásil, by tam mali byť viaceré takéto prvky. Teda hlavne s takýmito citlivými informáciami. No a persuáziou sa zaoberá hlavne BJ Fogg zo Stanfordu a ten vlastne poukázal na tieto veci, ktoré teda je dôležité spĺňať, keď sa mi robiť persuazívny dizajn. Mnoho z nich som už spomenula, ale ešte teda niektoré neboli. Takže napríklad to bola redukcia. Vy keď máte, ja neviem, e-shop a máte tam, neviem, na jednej stránke 10 produktov, alebo ne, 10, aj 20, tak sa nerozhodnete proste. Aj tento je super, aj tento a nakoniec radšej si to necháte možno aj tak. A to zistili teda výskumami, to sa zistilo. Ale keď dali takýto jeden obrázoček, tak už hneď viac kupovali tí ľudia. Bolo zaujímavé celkom, takže redukcia. Potom je to vedenie. Vedenie znamená, že vy sa potrebujete, alebo teda oni vás potrebujú dostať do nejakého cieľa, čo môže byť, ja neviem, zapísanie sa do newslettera, alebo aj nákup, alebo čokoľvek, alebo neviem, zapísanie sa niekam. No a vy nesmiete mať veľmi okolo toho vedenia nejaký obsah odvádzajúci pozornosť, ktorý by vás odviedol niekde inde, hyperlinkovo, neviem ako, alebo teda celkovo vizuálne. Takže vy chcú, aby ste sa dostali presne do toho cieľa, lebo to sa počíta, ten nákup pre nich. Takže to je taký príklad vlastne tá. Monitorovanie svojho výkonu, tiež aplikácie, fitness aplikácie,
necháme ich monitorovať, koľko sme vlastne ubehli, schudli, najedli sa, neviem čo všetko. A to je tiež to vlastne vedie k nejakému cieľu, keď vidíte ten svoj progres, keď už vidíte, že už som za polovicou, tak už to dokončím povedzme. Alebo porovnávanie sa, teda s inými, to si ale schválenie povedzme, alebo porovnávanie, ako to bolo pred a ako to bolo po. Taký príklad, hej. Viac presvedčí, ako keby iba samotná záhrada tam bola, viac presvedčí, keď bola záhrada pred a po, už tá zmena, povedzme, takže, alebo teda, no, ten Eco Island, to je vlastne taká aplikácia na také ekologické zmýšľanie, keď sa porovnávali s inými, ktorým sa už ten ostrovček, povedzme, potápal, že sa vysprávali ekologicky, to podľa toho, čo tam zadávali, takže to veľmi pomáha, porovnávanie sa. No a na to, aby vám ide o to, aby pri tých persuazívnych technológiách, aby nastala nejaká zmena v správaní, povedzme. Hej, nie len teda o nákup, povedzme, na to tu nie sme až tak, ale celkovo taká nejaká zmena v správaní, lebo to môže byť dôležité aj pre dobro. Takže na to, aby to sa stalo, tak človek musí chcieť samozrejme do toho vstúpiť, musí mať nejakú motiváciu. A potom to musí vedieť splniť. Nesmie to byť pre neho ťažké. A musí tam byť dobre načasovaný nejaký spúšťač, ktorý teda to celé nejako spustí, proste tú akciu. Tá motivácia vlastne akože musí byť nenulová, aby človek akože sa začal aplikáciu používať alebo aj potom pokračoval. A vlastne rôzne emócie do toho môžu vstupovať a nesmie napríklad cítiť tam nejak pri tom úzkosť alebo nejakú nudu alebo neviem, príliš veľa, neviem, nejaké kontroly. Proste musí to ísť akože tak nejak pomedzi. Najlepšie emócie, keď teda vyvoláte, keď sa vám podarí, aj na zdieľanie, aj na iné veci, keď vyvoláte, či už akože z tých negatívnych je to hnev a z tých pozitívnych úžas. Úžas z nejakého objavu napríklad. No a teda tá schopnosť, to znamená teda, že či už je to akože, či je schopný ten používateľ alebo ten človek splniť ten cieľ, či časovo, alebo finančne, fyzicky, mentálne, proste či vyžadujeme príliš veľkú odklonu od normálu. Ja neviem, napríklad príkladom je táto stránka na tvorbu ďalšej strany takým drag and drop spôsobom. Pre niekoho to môže byť ťažké vytvoriť stránku, ale oni vás motivujú svojim textom a všetkým teda okolo na to, že je to strašne ľahké, že iba chytíte, pustíte, nič sa nedie. Takže naozaj môžete presvedčiť ľudí toho, aby to používali. Na ten spúšťač je veľmi dôležité, že kedy. Aké je jeho načasovanie, pretože neviem, v aplikáciách napríklad, keby mi moja fitness aplikácia, keby som nejako používala, povedala, že teraz chod cvičiť, no tak ju aj vypnem, vyrušovala by ma. Takisto, keby v nesprávnom čase povedali, že teraz kúp, tak tiež vlastne akože nekúpite. Takže toto treba trochu skúmať, určite. Určite tam treba urobiť viacej možno tých nejakých krokov, že najprv upútať tú pozornosť, nech si to prečítajú, teda nejaký ten apel na tú logos a potom nech konajú. Nie hneď, že kúpuj, ešte hneď. A teda akože ten spúšťač, ono sa to volá aj teda call to action v angličtine. A tak celkom dobrá ilustrácia bola takéto video z Vlka z Wall Street. Možno ho poznáte, tento film. A tam vlastne sa rozprávali, že predaj mi toto pero. Teda akože ten Vlk chcel, aby mu predal pero. A on ten jeho partner si zobral a že dobre, že napíš mi svoje meno na papier. Už nemám pero. No tak, páči sa. Takže už vytvorím tú situáciu tej naliehavosti. A teda ukážte určite, čo sa stane, ak teda sa
sa nesplní niečo, hej? Napríklad toto je zase príklad spore, že z takej nejakého e-shopu už ste sa rozhodli, že idete preč a ešte na vás vybehne, že neodchádzajte, tak dobre, 10% zľava teda, povedzme. No, a toto je v takom jednom inzeráte, povedzme, ukázané, že ako vlastne môžete zaujať, a vytvoriť nejakú túžbu a potom teda akože ten call to action. Ten call to action sa často, nie je to žiadna nejaká veda, je to v podstate často vo forme takéhoto nejakého tlačidla alebo podobne, ale môže to byť v podstate hocičo, toto je najčastejšie. Neviem, už vedem. No, prechádzame teda teraz k zaujímavej časti, ďalšej. Kde je hranica? Akože ono je to super, že vlastne niektoré aplikácie tam môžu pomôcť. Napríklad existuje aplikácia na elimináciu negatívnych myšlienok, využívajú tam buddhistickú teóriu napríklad. Je veľmi zaujímavé, akože môže sa to hodiť, ale aj tak ideme akože po takej tenkej línii medzi akože etikou a neetikou a podobne. A teda sú tam aj iné výzvy. Napríklad akože takýmto technológiám zvykneme im dať priveľa kontroly. A neviem, necháme si zmerať puls, necháme si už pomaly analyzovať krv za chvíľu, váhu, necháme si od nich radiť, že čo kedy jesť, necháme teda akože im povedať, že koľko cvičiť a podobne. Vôbec v podstate nepočúvame sami seba, teda keď to alebo teda tie ľudia, ktorí to používajú, nepočúvajú sami seba. Čo sú? Spoliehame sa na grafy, to isté. A on sa to tak akože povie aj inak, že iracionalita racionality. Príliš veľký dôraz na racionalitu, príliš veľký dôraz na to vypočítateľnosť a na všetko. Je už potom také trochu iracionálne, teda akože už je to trochu akože mimo chápania, akože samozrejme v tom extrémnom slova zmysle. Alebo teda akože to môže mať taký dopad, že ktorý sa volá McDonaldizácia. A čo teda znamená, že trošku už osprostieme a naozaj necháme tie technológie rozhodovať za nás. V podstate. A čo to môže mať za dôsledok? Môže ako naozaj potom už keď tých ľudí bude veľa, tak už nebudeme my kontrolovať tie technológie, ale skôr tá technológia bude kontrolovať nás. No a ďalšia vec, ktorá akože z toho tak vplýva, alebo teda je ďalšia otázka, že kto je v podstate zodpovedný, ak sa niečo pokašle, ak vás presvedčí tá technológia na niečo, čo v podstate akože nebude pre vás dobré. Napríklad, ja neviem, vás presvedčí, aby ste investovali do nejakých akcií. Tak toto v jednom článku sa tak o tom diskutovalo a v podstate povedali si, že asi systém nebude zodpovedný, tak zodpovedný bude skôr ten tvorca toho systému. Ale teda pokiaľ je teda zodpovedný. Napríklad, keď vás presvedčí systém na, neviem, aby ste zjedli nejaký kumkat v rámci zdravého životného štýlu a vy na ňo dostanete alergiu, myslíte, že bude zodpovedný za vašu alergickú reakciu a čo aj keď zomriete? Čo poviete? Bude zodpovedný? Asi nie, no, presne, lebo to už musí byť trochu aj predvidateľné, presne tak. Tiež ďalšia vec, súkromie. Tieto aplikácie zvyknú zbierať dosť informácií o ľuďoch, aby im mohli odporúčať veci a aby im mohli presvedčiť. A teda akože zase, kde je tá hranica vlastne, koľko môžu zbierať z tých informácií? Tak, neviem, no akože poznáme všetci Big Brother. A technológia typu Big Brother je taká, ktorá napríklad, keby vytvorili nejakú bábiku, ktorá by nahrávala tajomstva detí a teda dávala by to rodičom teda akože s cieľom nejaké lepšie výchovy, hej. Technológia typu Little Sister
skôr dáva tieto informácie zda, akože na zlepšenie možno nejakých, nejakého zážitku z tej technológie. Takže tá manipulatívna technológia, alebo tá, čo už za hranicou by bola, keby dávali tieto informácie tretím stranám, povedzme. A samozrejme, používateľ musí mať všetko pod kontrolou. Aj keď by ste mali, ja neviem, naozaj ako dobrý nápad, čo ja viem, znížiť možno, ja neviem, keby, ja neviem, ste mali tínedžera, ktorý trpí anorexiou a vy by ste ho chceli presvedčiť, že nie, že máš dobrú váhu a tá váha by ho klamala, teda, že má ešte menej tých kíl, ako má. Tak to je síce akože dobrý zámer, ale výsledok je taký, že toto nie je proste, hej? Takže všetko musí byť etické. Nie len teda ten, povedzme, výsledok, ale aj tie metódy. Teda nie, že učil svetí prostriedky, ale všetko v tej aplikácii by malo byť etické, aby tá aplikácia bola etická. Teda na tomto sa zhodli, samozrejme môžeme o tom podiskutovať, keby ste mali iný názor. Čiže napríklad, keby ste presviečali teda v nejakej aplikácii pre zdravý životný štýl nejakým prehnaným strašením, tak to tiež nie je zrovna dobrá metóda. Takže tak. Ale kľudne povedzte vám, čo je teda zaujímavé. Alebo kľudne sa pýtajte. Ďakujem za pozornosť. Určitě nemá nikdo žádné otázky? Motivace je nulová, že? Děkujeme a aspoň to stíhnete na ty sporu.